Debilno, video krútiť kabelov okolo krku. Takže zdraví ťa MC Derik, kámo. A sme tu pri ďalšom debilno videu, ktoré vám dneska chcem ukázať. Dúfam, že sa budete smiať, pokiaľ sa vám videjko páčilo. Vôbec sa nehambite. Komentujte, dobré, zlé, to necháme na vás. A samozrejme, ak sa vám video páčilo, tak ho zdieľajte. Veľmi nám to pomôže, samozrejme. Šíria sa hoaxy, takže my chceme byť tiež hoax a chceme sa šíriť po internete, Facebook, Instagram, YouTube a tak ďalej. Hej. Naposledy sme si spravili video na kapsičku Eastpak edíciu The One a dneska tu máme ďalšiu edíciu, ktorá sa volá Eastpak Double One. Hej, to znamená, je to väčšia sestra kabely One od Eastpaku. V čom je lepšia a vylepšenejšia? Má, pozrite sa, má takúto prednú kapsičku, ktorá je tu. Dám si to dole, aby som nevyzeral jak gumený chlapec. Takže kapsička, keď sa pozrite z boku, nám pribudlo takéto jedno vrecko. No a toto vrecko v podstate robí z tej kapsičky takzvaný double effect, hej. To znamená, keby som rátal komory, ktoré sa dávajú využívať, je tu táto hlavná, hej. Potom tu máme túto prednú zhora, prednú spredu. Vzadu nám ale ubudlo vrecko, takže táto je o niečo ochudobnená. Ale pozrime sa, jak to vyzerá dnuka. Ha, kartón z Termixu je poskladaný a naložený do kabely, aby vyzerala plne a našlapaná. No, to nevyzerá tak špatne. Pozrite sa na to, je tu takéto vrecko, do ktorého si hodíte nejaký tzv. Organizér. Takže do tohto vrecúčka nahážete niečo, čo potrebujete. Tým pádom sme asi skončili. No a čo nesmie chýbať, samozrejme, takzvané sériové číslo, ktoré nájdete tu. Pozrite sa, ako to vyzerá. Toto tu je naše sériové číslo. Takže keď kúpite Eastpak a neobsahuje takýto pekný, strieborný hologram s názvom Eastpak Built to Resist, tak zabudnite na to, že sa jedná o originál. Ako som spomenul, 30 rokov záruka pre produkty Eastpak je úplne bežná vec. Zavesiť na krk ísť pekne s rúškom do MHD, krútiť dovtedy kabelov, kým nedáte dole všetkých okolo idúcich, aby ste mali vlastne odstup, diskrétna vzdialenosť, odstup, buď pravačka na tvár, alebo krútiť kabelov okolo krku. Takže toto bola edícia The One Double v sivom prevedení, v tmavomodrom prevedení, alebo v tomto prevedení maskačovom. A posledná vec, cena tohto tu je 35 eur, hej, 30 rokov záruka, 35 eur. Pozdravuje vás Onkel Buffet.